Siberian Beast. Takže high five ľudia, víta vás Craftbox pri našom prvom dieli na hru War Thunder. Hrajem to asi 3 alebo 4 dní, neviem. A som tu proste a ideme to hrať. Nekopírujem proti Selasimu, len tú hru chcem skúsiť natočiť, že či mi to vyjde. Tak tu sú moje lietadlá. Prvé nejaké H-122, nejaká stíhačka, lehký stíhač, tak ideme sa do toho pustiť. Do bitvy. A ja som teraz práve nejaký Číňan, neviem. Ja som teraz, ja som tento, Švéd, Nemec. 9. Tralalala. Tak zatiaľ neviem, a už. Ale pekná hra, mňa bavia také akoby trošku aj akčné hry, dobrodružné RPG hry a také staré vojenské hry a tak. Ale sú tu aj nové stíhačky. Takže prvý si skúsime ten stíhač. Je to vzdušná bitka, nie je to tak, že na lode, ale sú dole aj tanky, tam ich vidíte, toto je také bodky svietiace. Dobre, môj stíhač lieta dobre, strieľa dobre a letí dobre, tak sa do nich pustíme, takže 3, 2, 1, teraz! Teraz v boku vidíte rýchlosť, ja idem na rýchlosť 500, ale to zvýšim. Sakra. Ideme prv po tankoch, ale potom aj po stíhačkách. Zamerám si tohto tu radšej. Som v tejto hre fakt lama, že hoci kedy ma zabijú. Ale radšej idem na tieto stíhače dole, čo sú. Poď. A sakra. Takže som pokákal. Bereme si napríklad toto. Toto je také posila ako... Ne, do bitvy. Ale má strašne dobré uhybné manévre. Aha, byl... Práve som prebral iniciatívu. Oni už sú vyhladení, čo tu boli. Takže ideme na toto, čo tam je ten Marty. On spadol. Tak ideme na Black Templar Duchy, jak sa volá. On spadol. Oh yeah. Viete čo, ja na to kakám. Asi takto na mňa má záľusk, sa mi zdá. Tu sa pozrieme, nemá niekto na mňa záľusk. Aha, tanky. Takže jeden dole. Druhý. Skoro. Sakra. Tak teraz môžeme už len dorážať, lebo sa nám porúchali vrtule. Poďme spadneme presne na ňo.
Tak to sa nevydarilo. Bereme si ten je tiež dobrý stíhač. Dvojplošný. OK, takže ideme. A urobíme to mojou stratégiou. Pôjdeme úplne dole, úplne. Teraz pôjdeme rýchlo a teraz máme na 100% a teraz ideme web, či jak sa to volá. Pôjdeme úplne dole, až kým bude preťaženie. Dobre. A teraz pôjdeme dole a keď kto po nás bude chcieť ísť, tak my budeme robiť dolné manévre a možno na nabúra. Sakra. Tak to sa mi nevydarilo. Tak idem zostreľovať lietadla s týmto. Toto je strašne dobrý odstreľovač. Tak o chvíľu vyhráme, tu hovorí. Tak pohyb. OK. Ja skúsim do ňoho nabúrať. Čo robí? On používa môj manéver! No, používal môj manéver. Tak to sa mi nevyplatilo. Tak do tejto bitvy urobíme jednu a končím, lebo nemám tu chuť teraz hrať. Chce na úplnou opravy zdať. Aha. Vyskúšame ísť tam dole. Au, kto po mne strieľa? Ja si dávam 100%, nechcem dať webku. Dorážka, poď to. To je náschval. Kto po mne pálí? To bol minilák. Tak musíme ešte niekoho zničiť, lebo o chvíľu je víťazství naše. Koho si zničíme? Zničíme si tohto. Sakra, ja toto neviem robiť tie manévry uhybné. Tak to je nado mnou. Tam sú úplne ďaleko tanky. Dobre, idem tam. Jupi! Naše! Môžem si kúpiť nejaký let. Nejaký bombardér. Jo, ten je veľmi pekný. Kúpime si tento. Zakúpili sme si bombardér. OK. Tak si vymeníme za tento. Zmeniť stroj.
Čo to je? Aha, to je Tak dáme si ešte tento. No, výšku má dosť dobrú, dosť veľkú. Chcem vidieť, jak sa otáča. Aha, to nie je na tank. Hej. Wow. No tak teraz skúsime ešte vyskúšať nový diel. Nie diel, ale toto. S týmto. Tieto manévry, normálne. Jak nám to hovorili. Zatiaľ nič, neviem prečo. No však pohnite. Dávam tomu minútu, keď nie, dobre. Africký kaňon, to som raz hral. Dobre, chápem. Urobíme si level 4 a pôjdeme. Poď na čítaní. OK. Čo? Ja som vypustil raketu.
Tak ideme sa preletieť na zem. 3, 2, 1. Poď. A teraz hneď. Uí. Takže máme náš prvý cieľ. Dobre, teraz toto kolo akoby... Nie, použijem všetky stíhačky a pôjdem už. Použijem túto leto stíhačku a túto, už som ju použil a pôjdem. Jaj, kýchlo sa mi. Wow. To je americký voz. Aha. Tak dáme si tieto posledné vozy a pôjdeme. Nemám čo k tomu rozprávať, tak budem hrať aj trošku rozprávame. A ešte chcem sa poďakovať za to, že ste nám dali toľko veľa odberov. Zatiaľ máme 8 či 9 odberov, neviem presne. Tak tu ďalej tak a potom že lajky nám dávate, dislajky sa veľmi neteším, ale mne je to jedno a hejterov si nebudem všímať, je mi to 15. Keď sa vám video nepáči, tak tam sú dvere, môžete normálne ísť, mne to nevadí. Ale to je inak sranda. Revilix, kde je? Som taký dobrosrdečný, tak mu idem pomôcť, ale neviem, kde je. Asi už zomrel. Ó, aha, čo tam je? Tak na to si dávame záľusk. Ale zvíte. Tak to po nás spáli uhybné manévre. Už viem asi kto. Kto? No a teraz bude pomsta. Nie, to bolo toto zasrané malé toto lietadielko. Tak toto teraz bude pomsta, ale brutálna. Alebo viete čo ľudia, ja to urobím takto.
Poď, stoj. Tak ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo, dávajte odbery, lajky a buďte sami sebou. Tak čaute a píte džús.